What's up? Takže dneska tu máme prípravu na predaj Audinky Q5 2 liter TDI automatiku. Interiér vypadá takto luxusne, krásne polokožené sedačky. Už som momentálne na umývarke a ideme umyť exteriér, takže beriem si svoje rukavičky, ideme povyťahovať rohože, lebo sú pekne zasrané. Nanieseme chemiu na kolesa, proti muškám a všetko. Musí to autko byť vyblískané, pretože ho dnes ideme ešte čistiť hĺbkovo znútra a robiť fotky, upravovať fotky, nachystať inzerát, proste úplne všetko, čo treba pred prípravou na predaj. Toto tu je pekne špinavé, tak si to pekne nastriekame týmto môjim pomocníčkom. Áno, aj tuto pekne z dola popod dvere vlastne. Budeme robiť celý exteriér, takže ešte vidno kolesa v akom sú zlom stave. Je to aj samozrejme zaprašené, špinavé, ale to je úplne normálne. Keďže sa to autko využíva, tak je jasné, že nebude čisté. Ale ja ho dneska čisté urobím. Za mnou už je pekne z exteriéru vyčistená Audinka. Je celá ručne umytá, kolesa vyčistené, okna vyleštené, vysušená. Teraz momentálne idem ešte povyčisťovať pekne takto tie medzidverové priestory. A keď budem mať hotové medzidverové priestory, tak sa pustím na interiér. Interiér je samozrejme tiež troška špinavý, keďže sa autko používa, tak to je normálna vec, ale to ideme všetko dnes poriešiť. Budem tepovať pekne sedačky, čistiť kožu, čistiť všetky plasty, leštiť okna znútra, samozrejme hĺbkové vysávanie. Všetko, čo patrí k tomu, aby autko mohlo ísť na predaj. Fotky z exteriéru už mám urobené, mám ich upravené. Ešte potom, keď vyčistím celý interiér, tak treba nafotiť aj ten, pretože služba príprava na predaj, ktorú ponúkam v Lux garáži, spočíva v tom, že autko celé vyčistím zvonku, vyčistím ho znútra a keď je autko vyčistené, robím fotky, upravujem fotky, pripravím inzerát a takto ti to celé odovzdám. Potom už len stačí, keď ty si inzerát postneš a auto predáš. Samozrejme, inzerátik potom prezdieľam, keby mal náhodou niekto záujem z ľudí, čo ma sleduje a možno pomôžem pri predaji, možno nie, ale každopádne urobím aspoň za teba takúto tú službu, pokiaľ na to nemáš čas, alebo sa ti s tým proste len nechce drbať. Odovzdáš mi autko a ja sa o všetko postaram. Tu už mám nachystané vecičky na čistenie interiéru. Začínam od kufra, takže odzadu, jak sa vraví. Tuto vlastne priestor už mám hotový, toto som mal všetko celé vybrané. Pokiaľ ma sleduješ na Instagrame, tak si to už asi videl. No a teraz ideme pekne všetko vykartačovať, pretože sú v tom koberci všelijaké také tie zažraté omrvinky a na to pekne použijem tento nadstavec do akučky. Už som si tam pekne nastriekal rozriedený Polestar. Nastriekam ešte raz, nech to pôsobí. No a pekne krásne všetko teraz vykartačujem. No a potom pekne krásne tuto mám ešte dva štetčeky s handričkou. Budem čistiť tuto všetky pekne plasty. Potom sa už vlastne presuniem do časti na zadné sedačky. A keď budem mať urobenú časť na zadných sedačkách, tak pekne krásne urobíme predok. No a keď bude toto všetko hotové, začnem tepovať sedačky, pretože ako som už ukazoval, sú polokožené, takže tento stred celý treba pekne vytepovať, potom samozrejme budem robiť aj kožu. No a ako posledná vec bude vyčistenie všetkých plastov, okien a týchto ostatných vecičiek, aby bolo autko vyblískané. Za mnou už je hotový kufor, pekne krásne všetko vyčistené, urobené čiarečky, až to vypadá na profi úrovni. Myslím si, že je to veľmi pekné. A pri predaji, keď auto vypadá perfektne, vie to zdvihnúť šancu predaja, urýchliť vlastne proces. A ako sa hovorí, fotky predávajú, takže to auto musí byť v perfektnom stave. To nestačí, že si to oplachneš kde si na umývarke, pobehaš to vysávačom a nafotíš. Alebo niektorí tomu predaju nedajú ani to a nafotia auto škaredé, špinavé a potom sa čudujú, že ho nemôžu predať. No momentálne teraz sa idem pustiť do tepovania sedačiek. Mám tu teda nachystaný tepovač, akučku s nadstavcom, rozriedený Polestar, svetielko, všetko je nachystané. Postup budem používať asi taký, že s nariedeným Polestarom si pekne nastriekam celú sedačku, nechám to chvíľu pôsobiť, potom zoberiem akučku, všetko pekne prekartačujem a nakoniec, keď to bude hotové, vyťahnem vodu s tepovačom a ako poslednú čerešničku na torte ešte väčšinou to prejdem mikrovlaknom celé, aby to nebolo úplne že mokré a aby tam bola čo najmenšia vlhkosť.
to nekončí, pretože potom, keď mám celé auto hotové, tak používam taký jeden tip. Naštartujem autko, pustím kúrenie, buď pred odjazdom z garáže, alebo kým čakám na majiteľa, tak autko zohrejem, tým pádom tam už vôbec není žiadna vlhkosť na tých sedačkách a autko je vyčistené, vysušené a pripravené na odjazd. No dobře, takže sedačky mám vytepované, lenže keďže sú to polokožené sedačky, takže kožu treba pekne taktiež vyčistiť. Použijem na to Polestar rozriedený zase, lebo nie sú tie sedačky až v takom hroznom stave. Ono v podstate, keď je tá koža masná, tak to je zle. Ona koža by mala byť pekná matná, takže si ju teraz pekne vyčistíme a ukážeme výsledok. Momentálne máme za sebou čistenie kože. Tepovanie som už ukázal predtým v timelapse, ale keďže sú to polokožené sedačky, nestačí to len vytepovať, ale musel som vyčistiť pekne aj kožu, ktorá je vlastne okolo toho, čo som tepoval. Samozrejme existuje viacej spôsobov čistenia kože. Keďže táto koža je pekne staraná, je v dobrom stave, tak stačil úplný taký základ. Využil som vlastne štetček, rozriedený Polestar, keďže Polestarom sa dá aj tepovať, aj robiť koža. Je to neutrálny prostriedok, takže som využil Polestar, pekne som si vyčistil štetčekom celú kožu, nechal som to chvíľu pôsobiť, všetko sme zotreli mikrovlaknom, vlastne ešte nakoniec kožu naimpregnujem, tým pádom máme sedačky úplne hotové. Takže posledný krok, aby boli sedačky pekne vyživené, treba dať kondicionér na kožu. Ja tu mám momentálne od ADBL, je to jedna z možností. A ADBL aplikátor, pekne si to nanesiem najskôr na aplikátor a potom pekne vpracujem do všetkých kožených povrchov. Dobre, takže teraz sa presunieme na čistenie dverí. Keďže robím auto hĺbkovo a aj je tam vidno všelijaké fľaky a rôzny prach aj v tých zárezoch, tak to musím znova robiť takýmto štetčekom. Mám tu čisté mikrovlakno a znova rozriedený prostriedok. Budem to čistiť nasledovným spôsobom. Pekne si takto nastriekam prostriedok na štetček a prejdem si všetky dvere, všetky zárezy, zotriem, zoberiem vysávač, povysávam všetky špáry a zotriem znova. Teraz som dokončil posledné dvere, je to vlastne už všetko vyčistené, akurát to ešte troška preschne. Zatiaľ si vyčistíme posledné veci vnútri, takže palubovku, stredový panel, volant a potom ešte vyložtím okna, samozrejme na tie som nezabudol, lebo sú zašpinené od toho, ak som robil tie plasty, takže potom nás ešte čakajú okna a ako posledná vec bude vyčistenie gumených rohoží, ktoré už mám tam nachystané. Mám ich vlastne na umývarke splachnuté vodou, dal som preč hrubú špinu, ale tiež ešte tam budem používať rôzne prostriedky. A tuto mám ešte na zemi položené koberčeky, ktoré sú ako tak čisté, ale ešte ich troška oživíme. OK, takže teraz momentálne ideme vyčistiť volant, pretože volant chytáš stále rukami a je tam toľko baktérií, že to je brutál.
Takže zasa klasicky tento šteček, za chvíľu mu už asi dám inak meno nejaké, lebo ho používam furt. A nerobím to samozrejme všetko jedným, aj si ho čistím a mám tam ešte ďalšie, hej, pre zase nejakých špekulantov. A klasický nastriekaný prostriedok na štečeku, prejdeme si všetky zárezy, vyčistíme volantík a natiahneme fóliu, aby už nebol vôbec špinavý a nesedal na ňu prach. Štečekom vyčistiť všetky tieto knofličky, výduchy na kúrenie, no a tým pádom budeme mať všetko hotové, už len vyleštím okná. A keď vyleštím okná, tak už len vyčistíme koberčeky a gumené rohože, nahádžeme to všetko do auta a autko môže ísť na inzeratík. Takže máme posledný krok a to je vyčistenie okien. Potom už vlastne iba rohože, ale posledný krok, čo sa týka interiéru auta. A začínam vždycky od čelného skla. A najlepšie sa čelné sklo čistí presne odtiaľto zo spolujazdcovej sedačky. Takže poďme na to. Mám tu utierku na sklo, mám tu pekne krásne takýto čistič od Polytopu. Poslali mi ho od Koch Chemie Slovensko, takže ďakujem pekne. Teraz ho idem využiť na vyčistenie všetkých okien. Dôležité potom, ako vyčistím okno s prípravkom, otočiť si handričku a ešte to prejsť suchou stranou, aby sme doleštili také tie posledné fľaky a aby to sklo bolo úplne priezračné a aby nám nebránilo v šoferovaní, keď svieti slnko alebo pouličné lampy večer, tak aby sme tam nemali taký masný film, aby bolo to okno fakt, že úplne v tope. Step je vyčistenie koberčekov a gum, takže gumených rohoží. Ako prvé si robíme koberčeky, pretože tie dáme do auta a navrch pôjde ešte guma. Čistím ich následovným spôsobom, používam takýto nastavec, aké by si išiel hajzel čistiť. A rozriedený Polestar samozrejme, pretože to je univerzálny čistič. Ten si teda nanesiem pekne takto na koberček. Chvíľu to nechám pôsobiť, ja už som tam predtým jeden nástreh dal a potom vlastne vykartáčujem s touto kefou. Povysávam a mám hotovo. Väčšinou tam ešte robím všelijaké čiarky, vzorky a takto, lenže keďže na to ideme ešte dávať gumu, je to úplne zbytočné. Aspoň nám to ušetrí čas, môžeme rýchlejšie dokončiť auto. Posledný dotyk čistenia tohto autka, pretože týmto zotretím som to ukončil. Máme vyčistený teda interiér, exteriér, vyleštené okná, sú vytepované sedačky, je vyčistená koža, všetky záreziky, proste všetko je pripravené na predaj a autko už si iba teraz počká na majiteľa, ktorý už o tento večer postne na internet a už sa bude dať kúpiť, takže určite čekuj ešte moje storky, pretože prezdielam celý inzerát.